Dobrý deň. Feed Image Editor vám isto nemusím príliš predstavovať. Je o jednu z aplikácií v Mergado Store, ktorá umožňuje upravovať obrázky pre produktovú reklamu na Facebooku alebo Instagrame a to vrátanie pridávania doplňujúcich informácií, napríklad o zľave alebo zaradeniu do výpredaja. V dnešnom videu si ale ukážeme novú vychytávku, ktorú Feed Image Editor vie. A síce možnosť pridávania vlastných tvarov, ako je logo e-shopu priamo do obrázku. Začneme klasicky pridaním šablony a výberom skupiny produktov, ktoré budeme obrázkami vylepšovať. V ďalšom kroku pribudli dve novinky. Jednou je formát pre Instagram a druhou možnosť zväčšovať obrázok tak, aby čo najviac vyplnil zvolený formát. Pri tom je treba dať si pozor na kvalitu obrázku, ktorá môže so zväčšením rapídne klesať. Po kliknutí na tlačidlo Nasledujúce sa už dostávame k samotnému pridaniu nového tvaru. Vedľa štvorcov, pruhov a koliečok nájdeme aj možnosť pridať vlastný. Zvolíme teda logo alebo akýkoľvek iný obrázok, ktorý chceme k produktovým obrázkom pridať. Obrázky môžu byť vo formáte JPEG alebo PNG. Po nahraní môžeme pomocou tiahlu upravovať veľkosť obrázku a ťahom po obrazovke meniť jeho pozíciu. Pre neskoršie použitie sa hodí nahraný obrázok vhodne pomenovať. Do aplikácie môžete v súčasnosti nahrať až tri vlastné obrázky, a samozrejme tiež pridávať už predvyplnené tvary. Len pre pripomenutie, pri tvaroch môžeme pracovať s ich veľkosťou, farbou pozadia alebo veľkosťou písma. Vytvorenú šablónu potom pomenujeme a uložíme. Pre názornosť si vytvoríme ešte jednu šablónu pre rovnaký výber. Tentokrát len jednoduchý červený kruh s nápisom novinka. Na ňom si ukážeme, ako sa jednotlivé šablóny na výbery aplikujú. Feed Image Editor totiž ctí prioritu. Preto sa k obrázkom v jednom výbere pridá tá šablona, ktorá je v zozname najvyššie. Poradie šablón pritom môžete meniť pomocou šipiek v ľavom stĺpci tabulky. Pokiaľ teda chcete do obrázku pridať prvkov viac, je potrebné ich všetky umiestniť do jednej šablony, ktorá sa na konkrétny výber aplikuje. Tak, ako je to v príklade. To by bolo pre dnešok všetko, len pripomínam, že aplikáciu môžete vyskúšať na 10 dní zadarmo a nájdete ju v Mergado Store.